Rádio Slovensko. Rádio Slovensko. Slovensku. Dnes prednahrávame príbeh z východu, nachádzame sa v Bratislave, pretože máme celú rodinu tu. Pôjdeme za Zuzkou a Miškom, dvojčatami, 9-ročnými, ktoré obidve trpia autizmom a Zuzka navyše ešte aj epilepsiou. Naše deti sú naše vytúžené deti. Sme mysleli, že budú zdravé. Ako sa narodili, nič im nebolo. Ale ako začala Zuzka z roka a pol mať zápal pľúc oboj strany, čiže ležali sme 7 týždňov v nemocnici, ako aj v Dolnom Smokovci, čo sme teraz aj absolvovali. Tá diagnóza je v podstate autizmus u nich oboch a zároveň pri dcere je pridružená ešte aj epilepsia. Áno, je tam epilepsia a keďže sme absolvovali ten obojstranný zápal pľúc a prišla diagnóza, to bol kolobek tých lekárov, neurológia, psychológia, pedopsychiatria. Ako sa to prejavuje v bežnom živote? V bežnom živote musíme všetko naplánovať, povedať deťom dopredu, aby neboli amoky, keďže máme veľmi veľa amokov. Nevieme kedy, aj dneska dcera má problém s jedením. Ľudia si ani neuvedomujú, čo to je v dnešnej dobe fungovať so s takými deťmi a nie jedným, dvoma a hlavne financovať. Vidíte po tých terapiách, po tej liečbe nejaké konkrétne pokroky u vašich detí? Určite áno, každá jedna terapia má niečo vplyv do toho. A každá jedna terapia, je to nasávanie do mozečku, hej, takým malým kročikom a každý jeden pokrok je pre nás veľký plus. Sme tu, aby sme vám pomohli. Na čo by ste použili vyzbierané peniaze? No určite by sme chceli ako rehabilitovať, čo musíme, lebo máme brušné svalstvo veľmi slabé. A jedna rehabilitácia, pobyt, jak sme boli teraz v Kotrčnej, čo tam všetkých tiež pozdravujeme. A nás to vyšlo 2,5 tisíc cca bez stravy, bez dopravy, hej. Čiže my sa musíme aj tam nejak dopraviť a fakt ako je to veľmi náročné. Mám, ako jak sa hovorí, dva práce, hej. Snažím sa nejako zabezpečiť rodinu, hej, aby sme dokázali fungovať aj tie rehabilitácie, hej, ubytovania, všetko, cestovanie s nimi. Je to fakt veľmi ťažké a musíme sa, akože, jak sa hovorí, obracať, hej, takže ďakujem pekne všetkým, ktorí nás podporia v tomto projekte. Toto bol príbeh Zuzky a Miška. Budeme vám vďační, keď im prispiete na ich rehabilitácie. Rádio Slovensko. Slovensku.